Vážený pán Korčok, spomenuli ste ma vo svojom videu, vraj si mám pozrieť kompetencie prezidenta, ktorý nerozhoduje o vyslaní slovenských vojakov do zahraničia, lebo je to právomoc vlády a parlamentu. Veľmi pekne vám ďakujem za upozornenie, som právnik a Slovenskú ústavu veľmi dobre poznám. Vy sa však žiadnym videom nevykrútite zo zodpovednosti za svoju minulosť, ktorá veľa napovedá o tom, čo od vás môže Slovensko čakať v budúcnosti. A hádam uznáte, že pri vrchnom veriteľovi slovenských ozbrojených síl, ktorým je práve prezident Slovenskej republiky, je jeho vzťah k vojne a mieru pre občanov mimoriadne dôležitý. Preto to poviem úplne na rovinu, pán Korčok. Vy ste prezidentom vojny. A vôbec to nehovorím len s ohľadom na možnú eskaláciu konfliktu na Ukrajine. Tam už ako obvykle krútite tak, ako ste sa naučili v diplomácii. Najprv vládu rozhorčene kritizujete, že nevyšle na Ukrajinu ani jedného slovenského vojaka, potom zrazu dostanete od ľudí svoje a rýchlo otáčate, že veď ani vy. Mimochodom, takto sa krútite celú kampaň a vaši podporovatelia jasajú, aké máte jasné postoje. No pravda, že? Ale zopakujem to podstatné. Vy ste, pán Korčok, prezidentom vojny a ste ním preto, ako o vojne uvažujete, ako vojenské zásahy obhajujete a čo ste pre ne v minulosti urobili. A ja vám to rád pripomeniem. Presne pred 25 rokmi spustilo NATO bombardovanie bývalej Jugoslávie a Dzurindová vláda mu k tomu poskytla slovenský vzdušný priestor. Áno, to je ten pán Dzurinda, ktorý tu rozpredal do zahraničia všetko, čo nebolo priskrutkované, ktorému ste robili štátneho tajomníka a s ktorým ste sa tešili počas vašej volebnej noci. Pri bombardovaní Jugoslávie v rozpore s medzinárodným právom prišli o životy tisíce civilistov. A viete, čo dnes o tomto vojnovom čine hovoríte vy, pán Korčok? Tak ja vás ocitujem. Bolo to správne rozhodnutie. Poďme ďalej. V roku 2003 zaútočili Spojené štáty americké opäť v rozpore s medzinárodným právom na Irak. Po boku Američanov bojovali v púšti aj Slováci, ktorých tam poslala zase druhá Dzurindová vláda s vami ako štátnym tajomníkom ministerstva zahraničia. A čo dnes hovoríte o tomto vojnovom kroku vy, pán Korčok? Opäť si vás dovolím ocitovať. Vtedy, v tom momente, to bol správny krok. Pred pár mesiacmi sa v Gaze odohral odporný teroristický útok, ktorý však vyvolal masívnu izraelskú vojenskú odozvu, opäť s tisíckami civilných obetí. A čo ste povedali na túto vojnovú odpoveď vy, pán Korčok? Zase váš citát? Ja ju považujem za legitímnu. A teraz si do kontextu týchto vyjadrení, vašich vyjadrení, dajme to, čo ste robili ako minister zahraničných vecí počas vojny na Ukrajine aj s celou Hegerovou vládou. Odovzdali ste tam takmer celú strategickú výzbroj slovenskej armády. Nevadilo vám, že ste Slovensko ponechali bez ochrany. Hlavne, že vás vo Washingtone a Bruseli pekne poťapkali po pleci. Robili ste to spoločne s vojnovými štváčmi, Naďom, Hegerom či Šeligom, s ktorými ste sa tak srdečne objímali počas vašej volebnej noci, a ktorých chcete po vlaňajšom volebnom výprasku vrátiť späť do politiky. Pán Korčok, vy ste človekom vojny. A verím, že prezidentom vojny nebudete len z jediného dôvodu. Že mierumilovný slovenský národ si takéhoto človeka za prezidenta a vrchného veliteľa ozbrojených síl jednoducho nikdy nezvolí.